Dnešná téma je, ako zmeniť dĺžku skladby podľa dĺžky videa. Poďme na to. Dajme tomu, potrebuješ prispôsobiť dĺžku skladby dĺžke videa, ktoré má, 2 minúty. Ako na to? Budeš na to potrebovať program DaVinci Resolve, v ktorom si otvoríš video. V tomto prípade to bude obrázok, ale to je v podstate jedno, umiestním jeho na časovú os. Štandardne má tento klip, toto video, v tomto prípade obrázok, dĺžku pár sekúnd, my to natiahneme napríklad na minútu. Dobre, máme minútu. Teraz pridáme na časovú os pesničku a vidíš, pesnička je dlhšia ako celé video. A toto nechcem. Ako to zmeníme? Klikni na časť, kde je hudba a v tejto časti audio zapni možnosť pri iMusic Editor Livestream a teraz môžeš stiahnuť dĺžku skladby na dĺžku videa. Takže tu počkáš. Teraz umelá inteligencia analyzuje pesničku a prispôsobí ju dĺžke tvojho videa. Takže trvalo to dlhšie, ako som čakal. A tu je výsledok. Pesnička je upravená na skúšame, ako to znie na konci. Takže toto nebolo úplne ideálne, ale väčšinou to robí lepšie. Stíšenie nakoniec. Je to obyčajné stíšenie ťahom myši. Ak sa ti video páčilo, prihlás sa na odber stránky Genedu a naučíš sa oveľa viac. Ďakujem za pozornosť.